Vyše 10 hodín a 10 minút, taká bola celková dĺžka príspevkov, ktoré do 13. ročníka súťaže Zlatá klapka poslalo rekordných vyše 200 šikovných mladých filmárov a reportérov z celého Slovenska. Včera večer sa na slávnostnom gala večere v Bratislave dozvedeli mená víťazov. Zlatú klapku si odniesli najlepší tvorcovia animovaných či hraných filmov, ale aj mladé talenty spravodajstva a publicistiky. O víťazoch v jednotlivých kategóriách rozhodla odborná porota, ktorej nechýbali legendy slovenského filmu Petra Kolevská, Patrik Paš a tiež naša kolegyňa Aneta Parišková. Možnosť hlasovať mali aj diváci. Cenu diváka získala Klára Števíková za príspevok Paťulka. Hlasovalo za ňu takmer 4 000 ľudí. Hlavnú cenu ministra školstva si odniesla Diana Kráľová z gymnázia Šrobárova v Košiciach za publicistický príspevok Študentské slovo. Zlatá klapka každoročne objavuje nové talenty, ktoré sa neskôr uplatnia vo svete médií a filmu, vrátane televízie Joj. Lebo je to naša budúcnosť. To, čo sme dneska mohli vidieť, to sú naši, pevne verím, že budúci kolegovia a kolegovia, ktorí budú odvádzať perfektnú prácu, pretože tie príspevky, ktoré sme mali možnosť vidieť, boli fantastické na profesionálnej úrovni. My sme mali už niekoľko takých laureátov, ktorí ku nám raz prišli a už neodišli, dokonca ešte do dnes u nás pracujú.